Som posledný vegetarián na Zemi. Náš koniec začal ešte v 20. storočí. Fenomén zdravého životného štýlu postupne rástol. Najprv to bolo cvičenie, chudnutie, trend biopotravín, potom sa stal prezidentom kulturista, až nakoniec vznikla politická strana vegetariánov. Tá mala množstvo odporcov, ktorí jedli mäso a pravidelne nešportovali. Po niekoľkých protestoch sme im radšej odňali volebné právo. Žili sme zdravým a šťastným životom, ktorý ale narušil boj o biosuroviny. Najtvrdšie zrážky medzi laktovegetariánmi a radikálnejšími vegánmi zachvátili územia, kde sa pestovala soja. Boje neutíchali, lebo vojaci boli vytrénovaní a zdraví. Zlom nastal, keď fruktáni zaútočili na laktovegetariánov počas rannej rozcvičky. Zajacom dokonca odopreli ranné cereálie. Vtedy niekto rozhodol o odpálení ryžových polí.